No pravdu povediac, my sme šli, tuším, so Zdrahičem 2-2, ja som to strieľal spoza hráča, sa mi to nejako odrazilo, takže som to ešte mohol v podstate potiahnuť do brány a nejako to zakončiť blafákom, ale volil som strelu a nebola to nejaký úmysel to trafiť medzi tie betóny, snažil som sa na prvom rade trafiť bránu na betóny, aby sa to odrazilo možno čím skôr na dorážku k tomu Zdrahičovi alebo aj ku mne, no a prepadlo to, čiže som fakt rád. Ta tvá radost byla velmi emotivní, ty si pak přijel k jižní tribuně, ukazoval si na dres. Popiš ty pocity, řekněme bezprostředně po vstřelení té branky. No tak tie pocity boli úžasné, 8 000 ľudí na zápase, takú atmosféru som, dá sa povedať, ešte aj nezažil. Raz sa mi to podarilo v Amerike, ale to bola skôr náhoda. No a fakt to bolo niečo neuveriteľné, keď vidím tých ľudí nadšených z toho gólu oproti sebe, tak som hrdý na to, že môžem obliekať ten dres v podstate Dynama Pardubice a som rád, že sa im podarilo využiť tú prvú šancu nejako gólovú hneď v gól.